śnieży! Zajtra Anglicko kolapsuje. Zajtra Anglicko kolapsuje. Anglicku śnieży. Yeah. Hurra! Śnieży! Anglicko zajtra koblak, zwerte mi. Wow, husto śnieży ludzie. Husto śnieży. Zajtra Anglicko kolaps. Zajtra, nie wiem, či budú chodiť autobusy alebo vlaky, ale snieží znovu z toho. Fuj. Tak to je, cíti to je Vianoce ľudia. Tak, pozrite. Už je len otázka času o havárii, ani nerozprávam. Ale to ja nemám problém, pozrite. Zimné gumy tam sú. My ideme. Zimné gumy! Jedine máme. Ideme. Zimné gumy nasadené. Takže zase budem kaskadier silnic. Takže asi tak. Takže zajtra veľký kolaps bez strandy. Vidíte, jak to husto sneží. Takže asi už od zajtra, neviem, či aj pôjdu deti do škôl. Do práce ľudia, neviem, jak sa dostanú. Obchody. Zajtra ak budú roznášať, lebo tu nenosia, nesú povinné zimné gumy prezúvať, takže... Ale ten pocit chladu, tak to bude dobre. Takže asi nejak tak. Ulica zaparkovaná, uvidíme zajtra, ako to bude vyzerať. Takže asi tak. Takže ľudia, majte sa pekne, dávajte na seba pozor a prajem vám pekný zvyšok večera. Majte sa ľudia.